Zdaruczka ma pastyczki, zowiemy ich do pestyczki. Bum, bum, na bratka, to je rozprawka kratka. Bum, bum, na bratka, to je rozprawka kratka. Ahoj, ahoj, milé deti, a zdravím aj všetkých dospelákov, ktorí majú radi rozprávky. Dnešnú rozprávku som pre vás opäť vybrala od významného slovenského zberateľa ľudových rozprávok Pavla Dobšinského a volá sa O 12 mesiačikoch. Kde bolo, tam bolo, za 7 horami a 7 dolami, kde sa voda sypala a piesok sa lial, bola raz jedna matka, čo mala 2 dievky, jednu vlastnú a druhú pastorkyňu. Svoju mala veľmi rada, ale na pastorkyňu ani pozrieť nemohla, a to iba preto, že Maruška bola krajšia než jej holena. Maruška však o svojej kráse nevedela, nuž nemohla si ani domyslieť, prečo mater zmraští čelo, kedykoľvek sa na ňu pozrie. Myslela si, že je azda macoche v dačom nie povôli. Nuž kým sa holena iba fintila a strojila, po izbe sa povaľovala, alebo sa po dvore presúšala, či po ulici vytrčala. Zatiaľ ona v dome všetko riadila, upratovala, varila, prala, šila, priadla, tkala, trávu nosila, kravy dojila, všetku robotu porobila, ale macocha ju za to každý deň iba kliala a hrešila. Bolo to s ňou zo dňa na deň horšie. A to zasa iba preto jedno, že Maruška bola zo dňa na deň krajšia a holena škarečia. Vtedy si mať pomyslela: načože by mne bolo, aby som si nechávala peknú pastorkyňu v dome? Keď prídu chlapci na vohľady, zalúbia si Marušu a nebudú chcieť ľúbiť holenu. Poradila sa o tom aj s holenou a vymysleli také veci, čo by statočnému človeku ani len na úm neprišli. Jedného dňa, bolo to hneď po novom roku, v treskúcej zime sa holene zachcelo fialky voňať. Tak povedala: choď, Maruša, do hory, nazbieraj mi voňačku z fialiek. Chcem ju mať za pásom, lebo sa mi veľmi zažiadalo fialvočky voňať. Jaj Bože, sestra milená, čože ti to prišlo na um? Či to dakto slýchal, že by rástli fialky pod snehom? Úbohá Maruška jej na to: ty na nič hodnica, ty griňa, čože ty máš odvrávať, keď ja ti rozkážem? Okríkla sa na ňu holena: chod zo dverí a ak nedonesieš z hory fialiek, zabijem ťa. Ešte aj pohrozila. Macocha vystrčila Marušku von, dvere za ňou zachlopila a haspru zatisla. Dievča sa s plačom pobralo do hory. V snehu tam celé múry a nikde ani ľudskej stupaje. Blúdila Maruška, blúdila dlho, hlad ju moril, zima triasla a ešte žalostnejšie nariekajúc prosila Pána Boha, aby ju radšej z tohto sveta vzal. Tu pozďaleč zazrela svetlo. Išla za žiarou a vyšla až na vrchol hory. Tam horela veľká vatra, okolo vatry 12 kameňov a na tých kameňoch sedelo 12 mužov. Traja bielofúzi, traja mladší od nich, traja ešte mladší a traja najmladší. Sedeli ticho, nemo, meravo zahľadení do ohňa. Títo 12 muži boli 12 mesiačikovia. Veľký sečeň sedel teraz hore na najvyššom kameni. Vlasy mal aj fúzy biele ako sneh a v ruke držal bakuľu. Preľakla sa Maruška, celá zmeravela. Potom sa však osmelila, podišla bližšie a prosila:
Dobrí ľudia Boží, dajte že sa mi zohriať, zima ma trasie. Veľký sečeň prikývol a opýtal sa jej. Na čo že si prišla, dievka moja, čo tu hľadáš? Idem na fialky, odpovedala Maruška. Nie je teraz čas chodiť na fialky, veď je sneh, riekol veľký sečeň. Ej, veď ja viem, ale sestra Holena a macocha mi prikázali doniesť fialiek z hory. Keď ich nedonesiem, zabijú ma. Pekne vás prosím, báčikovia moji, povedzte že mi, kde by som ich nazbierala. Tu sa veľký sečeň zdvihol, podišiel k najmladšiemu mesiačikovi, dal mu bakuľu do ruky a povedal. Bratku Brezeň, teraz si ty zasadni hore na moje miesto. Mesiac Brezeň sa posadil na najvyšší kameň a zakrútil bakuľou ponad vatru. Vatra sa rozblčala do výšavy, sneh sa začal topiť, stromčeky začali pučať, pod bučkami sa zelenala trávička, v trávičke sa zabrneli púčiky kvietkov, bola jar. Medzi krovím, ukryté pod lístkami, rozkvitali fialky. Kým sa Maruška spametala, rozkvitlo ich, ako by sa belasou plachtou zastrela zem. Rýchlo zbieraj, Maruška, rýchlo, prikazoval mladý Brezeň. Natešená Maruška fialiek natrhala a uvila z nich veľkú kytičku. Potom sa pekne mesiačikom poďakovala a ponáhľala sa domov. Čudovala sa Holena, čudovala sa aj macocha, keď videli, že Maruška sa aj s fialkami vracia. Otvorili jej dvere a vôňa fialiek sa rozliala po celom dome. Kdeže si ich natrhala? Opýtuje sa Holena spúrne. Nuž, vysoko, tam na vrchole, rastú pod kríčkami. Dosť ich je tam, veru, ticho odpovedala Maruška. Holena jej vytrhla fialky z ruky, pripla si ich za pás, voňala, privoniavala a dala privoňať i materi. Sestre ale nedala. Druhý deň Holena sedela pod pecou a zachcelo sa jej jahôd. Zakričala. Choď, Maruša, dones mi z hory jahôd. Jaj, Bože, sestra Milena, čože ti to prišlo na um? Či to dakto slýchal, že by pod snehom rástli jahody? Ech, ty nanič hodnica, ty pľuha, čo mi ty máš odvrávať, keď ti ja rozkážem? Chytro sa ber, a ak mi jahôd nedonesieš, zabijem ťa, hrozila Holena. Macocha vystrčila Marušku von, dvere za ňou zachlopila a zatisla záporku. S plačom sa dievčina pobrala do hory. Snehu tam celé múry a nikde ani ľudskej stupaje. Blúdila, blúdila dlho, hlad ju moril, zima ju drobila. Prosila Pána Boha, aby ju radšej z tohto sveta vzal. Kde si v diaľke zasa zazrela to svetlo, čo včera. Za žiarou sa dostala až k vatre. 12 muži, 12 mesiačikovia i dnes sedeli okolo nej. Veľký sečeň, bielý a fúzatý, sedel najvyššie s bakuľou v ruke. Dobrí ľudia Boží, dajte, že sa mi zohriať, dajte, zima ma celkom zdrobila, prosila ich Maruška. Veľký sečeň prikývol hlavou a opýtal sa jej. A čože si zasa prišla, dievka moja, čo tu hľadáš? Idem na jahody, odpovedala dievčina. Ale veď je zima a na snehu jahody nerastú, povedal na to veľký sečeň. Ej, veď ja viem, smutne povedala Maruška. Ale sestra Holena a macocha mi prikázali nazbierať jahôd. Ak im ich nedonesiem, zabijú ma. Pekne vás prosím, báčikovia moji, povedzte že mi,
kde by som ich nazbierala? Vtedy veľký sečeň sa zdvihol, podišiel k mesiačikovi, čo mu sedel naproti, dal mu bakuľu a povedal: Bratku Lipeň, zasadni, že si teraz ty na moje miesto. Mesiac Lipeň sa posadil na najvyšší kameň a skrútol bakuľou nad vatrou. Vatra zblkla 3 razy vyššie, snehy sa vo chvíli roztopili, stromy sa rozvili do listov, vtáčiky štebotali a vyspevovali dookola, kvety boli všade. Bolo leto. Pod kríčkami akoby nasial bielých hviezdičiek a na vidomoči sa biele hviezdičky menili na jahody, zreli, dozrievali. Kým sa Maruška spametala, bolo ich akoby polial zem krvou. Rýchlo zbieraj, Maruška, rýchlo, prikazoval Lipeň. Naradovaná Maruška nazbierala jahôd skoro plnú zásteru. Pekne sa mesiačikom poďakovala a ponáhľala sa domov. Čudovala sa Holena, čudovala sa aj Macocha, keď videli, že prichádza s plnou zásterou. Otvorili jej a vôňa jahôd sa rozliala po celom dome. Kdeže si ich nabrala? Opýtuje sa Holena spúrne. A Maruška len ticho. Nuž, vysoko, tam na vrchu rastú. Dosť ich je tam, veru. Holena zobrala jahody, najedla sa do síta, najedla sa aj Macocha, ale Maruške neponúkli. Holena si zamaškrtila a na tretí deň sa jej zažiadalo zahryznúci jablok. Choď, Maruša, choď do hory, donies mi červených jablok, rozkázala si. Jaj Bože, sestra Milená, čože ti to prišlo na um? Či to dakto slýchal, že by v zime zreli jablká? Ech, ty pľuha, ty griňa, čo mi ty máš odvrávať, keď ti ja rozkážem? Chytro sa ber do hory a ak mi nedonesieš červených jablok, veru, že ťa zabijem, hrozila Holena. Macocha vystrčila Marušku von, dvere za ňou zachlopila a zatisla závoru. S plačom sa dievčina poberala do hory, snehu tam celé múry a nikde ani stupaje. Blúdila ona, blúdila dlho, hlad ju moril, zima drobila. Prosila pána Boha, aby ju radšej z tohto sveta vzal. V tom v diaľke zazrela zase to svetlo a za žiarou prišla až k vatre. 12 muži, 12 mesiačikovia sedeli okolo vatry, sedeli, ako by ich bol prikoval. A veľký sečeň, bielý a fúzatý, sedel najvyššie s bakuľou v ruke. Dobrí ľudia Boží, dajte, že sa mi zohriať, dajte, zima ma celkom zdrobila, prosila ich Maruška. Veľký sečeň len kývol hlavou a opýtal sa. A čože si zasa prišla, dievka moja? Prišla som po červené jablká, odpovedala dievčina. Zima je a v zime červené jablká nezrejú, povedal jej veľký sečeň. Veď ja viem, smutne prikývla Maruška. Ale Holena a Macocha mi prihrozili, že ak červené jablká z hory nedonesiem, zabijú ma. Pekne vás prosím, stríčkovia moji, pomôžte mi ešte raz. Vtedy sa veľký sečeň zdvihol, šiel k jednému zo starších mesiačikov, dal mu bakuľu do ruky a povedal: Bratku Rujeň, teraz zasadni ty na moje miesto. Mesiac Rujeň sa posadil na najvyšší kameň a zakrútil bakuľou ponad vatru. Vatra vyšľahla do hora, sneh sa stratil, ale na stromoch sa lístie nerozvíjalo. Ožltnuté z nich pomaly opadávalo. Bola jeseň. Maruška už nevidela pestré kvety a ani by sa po nich nebola obzerala. Oči jej blúdili už len po stromoch.
A naozaj zbadala jabloň a na nej vysoko, na konci konárov, červené jablká. Ráňaj, Maruška, ráňaj rýchlo, prikazoval Rujeň. Maruška potriasla jabloň, odpadlo jedno jablko. Potriasla druhý raz, padlo druhé. Ber ich, Maruška, ber ich rýchlo a bež domov, volal Rujeň. Schytila tie dve jablká, mesiačikom sa pekne poďakovala a ponáhľala sa domov. Čudovala sa Holena, čudovala sa Macocha, keď videli Marušku prichádzať domov. Otvorili jej a ona im dala dve jablká. Kdeže si ich otrhla? Opytovala sa Holena. Vysoko na vrchu rastú a veru ich tam ešte ostalo dosť, odpovedala Maruška. Nebolo viac treba povedať, len to, že ich tam ešte dosť. A ty na nič hodnica, ty pluha, prečo si ich viac nedoniesla? A či si ich vari po ceste pojedla? Osopila sa na ňu Holena. Jaj, sestra moja milená, nezjedla som ani kúštik. Keď som najprv stromom potriasla, spadlo jedno. Keď som po druhý raz potriasla, spadlo druhé. A viac mi triasť nedovolili. Volali na mňa, aby som sa ponáhľala domov, hovorila Maruška. Bodaj ťa parom zobral, hrešila Holena a chcela Marušku byť. A Macocha, nelenivá, schytila na ňu papek. Maruška sa nechcela dať zbiť, utiekla do kuchyne a skryla sa pod pec. Maškrtná Holena prestala hrešiť a pustila sa do jablka. Podala aj materi. Také sladké jablčka, jak živne jedli. Len teraz si zamaškrtili. Daj mi, mamo, kožuštek, sama pôjdem do hory. Tá pľuha by nám ich zase po ceste pojedla. Veď ja nájdem to miesto, hoci by aj v pekle bolo, a pozráňam ich všetky, nech by priam aj sám čert na mňa kričal. Tak Holena povedala a Matiu darmo odhovárala. Natiahla si kožuštek, zababušila sa do šatky a pustila sa do hory. Preľaknutá matka len zalamovala rukami, že čo si to dievča zmyslelo. Vošla Holena do hory. Snehu tam celé múry a nikde ani stupaje. Blúdila, blúdila, ale chuť na jablká ju hnala stále ďalej, ako by ju ktosi poháňal. V tom v diaľke zazrela svetlo a pustila sa k nemu. Prišla k vatre, kde dookola sedelo 12 mužov, 12 mesiačikov. Ale nepoklonila sa im, neprosila, len vystrela dlane k ohňu a zohrievala sa, ako by vatra len pre ňu horela. Na čo si prišla a čo tu hľadáš? Rozmrzel sa na ňu veľký sečeň. Na čo sa ma to spýtuješ, ty starý blázon? Netreba ti vedieť, po čo som prišla a kadiaľ chodím. Odsekla mu Holena a pobrala sa do hory, ako by ju už tam hotové jablká čakali. Veľký sečeň zmraštil čelo a zakrútil bakuľou ponad hlavu. V tom okamihu sa nebo zachmúrilo, vatra uhasínala, začal sa sypať hustý sneh, duť studený vietor. Holena nevidela ani na krok pred seba a borila sa do čoraz väčších závejov. Nadávala na Marušu aj na Pána Boha. Čaká matka Holenu, vyzerá von oblôčikom, občas výjde aj pred dvere a vyzerá ju. Čas sa míňa, ale Holena neprichodí. Či sa jej od tých jablk nechce, či čo, musím sa za ňou pobrať sama, povedala si matka sama sebe, zobrala si kožuštek, zakrútila sa do vlniačika a poď ho za dievkou. Sneh sa sypal čoraz hustejší, vietor fičal čoraz studenší, záveje ako múry. Brodila sa cez ne a volala dievku, ale neozvala sa jej ani duša.
zablúdila, sama nevedela kam a nadávala na Holenu aj na Boha. Údy jej krehli, kolená sa začali podlamovať, sklesla tam aj ona. Doma Maruška navarila obed, opatrila aj podojila kravičku, ale ani Holena, ani macocha sa nevracajú. Kdeže sa tie bavia tak dlho? Trápila sa Maruška, keď si večer sadala pod praslicu. Sedela pri nej do noci, vretienko mala dávno plné, ale o tých dvoch ani chýru, ani slichu. Jaj Bože, čože sa tým prihodilo? Trápila sa dobrá dievčina a úzkostlivo vyzerala von okienkom. Nevidno vonku ani duše, len hviezdy sa ligotali po prestálom výchre, zem sa jagala snehom a strechy praskali od zimy. Smutná zatvorila okienko a modlila sa za sestru i za matku. Ráno čakala s raňajkami, potom i s obedom, ale nedočkala sa ani Holeny, ani macochy. Obe zamrzli v hore. Maruške po nich zostala chyška, aj kravička, aj záhradka, aj pole a lúčky okolo domu. Kým prišla jar, našiel sa k tomu aj hospodár, šuhaj driečný, ktorý sa k dobrej Maruške priženil. A dobre im bolo obom pri pokoji. Svetý pokoj a láska sú nadovšetko. A zazvonil zvonec a rozprávky je koniec. Lúči sa s vami teta Silvia z knižnice. Prajem vám naďalej čarokrásny deň.